Ja veľmi rada podporím na starostu Ružinova práve Jána Bôcika, pretože ma presvedčujú, že za posledné 4 roky to, čo sľúbil, nám aj splnil. A ja mám veľmi rada mužov, ktorí plnia svoje sľuby. Moje meno je Ilias Koček a som architekt, ktorý projektoval mimo iného v Bratislave aj sídliska v Ružinove. A tieto sídliska chcem, aby ostali tak, ako sú, a preto podporujem vo voľbách magistra Bôcika. Volám sa Martina Masaryková, spievam v Slovenskom národnom divadle a za starostu Ružinova volím Jána Bôcika, lebo verím, že z Ružinova urobí lepšie miesto pre život.